Takže zdravím vás, toto je Filip a chce nám niečo povedať. Filip, hovor. Takže zdravím vás ľudia, dneska máme 17.1.2014, takže za nejaké pár hodín sa uskutoční oslava Ondrových 18 ročkov na tomto svete. To je zvuky, pozrite. Také zvuky. Zvuky. Prvýkrát čo nespí ani najebaný. Pozrite, vidno. A Už to není až taký cigáň, obelel. celý... Ale je to najbližší neger. Prípravy sa utočňujú, tuto bude ohník, guláš. Takže tak. A čo to je Peter? Peťko, vyjadri sa nám, pozrite. Peter, počkaj, Peter, môžem ťa prerušiť. Peter má nový outlet od Gucciho. Pozri, predveď. Je to odbojársky, pozrite sa. Pozrite. Odbojársky design. A teraz má aj drevorúbačské rukavice. S palčákom. Dobre, Peťko, a teraz teraz môžeš sa tkať. No a môžeš nám niečo teda povedať ty o zajtrajšku. Čo zajtra? Neviem. Ak sa to podarí, tak bude dobre. Dobre. Robili sme ako kone, vidno. Pozrite, tu sme spravili sedenie. A Filipko, niekto ti volá, stopnem to? Alebo stopnem to? Dobre, Filip nám odchádza do zatratenia. Takže vlastne, aby sme vás informovali, zajtra je u Filipa... Peter, môžeš, dám na teba pohľad. Zajtra je u Filipa veľká garáž party. Ideme, ja to poviem. No tak, zajtra je u Filipa veľká party, guláš. Tu budeme robiť guláš. Teraz sú sami ruky do piče. No, Nemáš stereo, či statiku. No, vieš čo mám. Takže tu robíme guláš a čo k tomu povedať, dodať. Tešíme sa. Zajtra si možno vyjebeme volačo. Ktože by nie. No a... No neviem, no. Tuto, pozrite, sme spravili krásne sedenie. To je vončo. 9 ľudí. Tu. 3, 9. A tu bude takto pekný oheň, tu budeme guláš variť. Hej, Hino. A Dzíro. ja som inak hasič. Dobrovoľný hasičský zbor. Čekovská Breznica. Filip telefónne. Dobre, tak. Tešíme sa na zajtra. Ondro mal 18, ešte tu nie je. Ani nebude. Ale tak to je asi všetko, čo som chcel povedať. Party začína! Kokot. Lebo metamorfózia je moja definícia. Inšpirácia. Dobre, tak môžeme asi končiť teda tento vlog. Čaute, bajte sa. Ahoj. Debil. Ešte väčší.